Takže čaute, to je Kyborg, dnes tu máme nové video, no a dneska to bude video z Minecraftu, som tu s Kikom a s Tomášom, čaute. Čauko. Čaute. No a v dnešnom dieli bude celkom zaujímavý, pretože za kamerou sme, no iba trochu hrali, ale celkom veľa sme toho našli. Takže našli sme, ako prvú vec, čo asi budeme robiť, je, že si enchantneme nejaké veci, pretože už konečne Tomáš spravil takýto pekný enchant. Takže to dorobil. Netherite pickaxe, oenchantovaný padák, oenchantovaný cobblestone. Ukáž? A fakt! Takže v dnešnom dieli sme sa rozhodli, teda som sa rozhodol, že si enchantnem tento netherite meč, keďže Tomáš našiel nejaký netherite v nedri. Tak vycraftil nový netherite sword. No a ideme si ho teda asi enchant pozrieť, že aký je tam úžasný enchant. Aha, Bane of Anthropos 4. Pekne. Dobre, takže asi spravím toto. Tá nie je toto, bože. Toto s týmto, ja neviem, s pickaxom, dajme tomu. Alebo nie, s týmto tu... Nie, s pickaxom, no a tak. Holy shit! Dobre, takže dúfam, že to tam bude mať aj niečo iné. Kamo, ja mám... Sharpness 4 a Fire Aspect 2 Netherite match. Holy shit. Takže podľa mňa sa celkom dobre vydaril ten enchant na ten Netherite Sword, Sharpness 4 a Fire Aspect 2. No ale teraz asi pôjdeme na tú zaujímavej... No vlastne ešte nie. Ešte si chcem enchantnúť moje úžasné brnenie. Protection 4, ale nemôžem... Fuck. Dobre. Čo mám tu? Protection 1. Kamo? Nie. Dobre, nevadí. Pravdepodobne si všetko enchantnem iba na Protection 1. Toto Thorns. To je dobrá vec. Nice. A Breaking, no dajme tomu. Nice, aspoň mám konečne nejaký lepší armor. Takže aspoň to je dobré. No a teda, už sa môžeme teda vrhnúť na tú zaujímavejšiu časť tohto videa. A to je... Tomáš, čo to je? Čo si myslíš, že ideme robiť? Ťažiť diamanty! Presne tak! To bolo hrozné, nevadí. Okej, takže ideme ťažiť diamanty, keďže Tomáš našiel asi v mineshafte. Bol za kamerou. Môžem sa plátiť. A našiel Fortune 3. Takže... Ja sa teraz, už sme si uložili teda nejaké tie súradnice na tie diamanty. Aha, tu je. Dobre, môžem? Najskôr vám asi ukážem, že ako to teda vyzerá asi... Dobre, takže prvý diamant. Aha, diamant. Asi jeden, že? Jeden, no. OK, dobre, potom druhý. Štyri! Holy shit! Jeden. Koľko? Jeden mám. To bolo koľko? Dva. Holy shit. Padli. Tri? A... Kamo, bolo tu o mnoho viacej diamantov ako 9. A ideme teda asi vyťažiť... Tie ďalšie. OK, takže už sme pri druhých diamantoch. A tam by mali byť, sa mi zdá, aj ďalšie. Zober si. Áno, tam sú. Zober si. Nice, takže 13 prvých, ale ideme asi najskôr na tieto. Takže... Nie, kamo, ty to ťažíš tým klasickým. Hopa. No, nevadí. Dobre, no, koľko padlo? Dva. No, nice. Ďalšie? Tri. Nice. To z jedného bloku? Jeden. Dva. Holy shit. Kamo, tak... 8 som má... 4 padli. Holy shit. Kamo, z 8... Koľko? 2... A... 3. Koľko máš? Mám 17 dia. 17 dia z 8 blokov? Máš. Máme dokopy už 31 dia a vyťažili sme dve ložiska, máme ešte asi 4. Nejaké 3. No tu... Dobre, teraz ďalej, no. Mám? No.
Koľko? 3. Nice. 3. Holy shit. 1. A tu? 4. Holy shit. Tu máš 11. Kamo, máme 42 dia a ešte tu máme ďalšie. Takže už sme na druhej lokácii a to je asi aj freak. No tak to funguje. Fire aspect. Wow. Kde je tá svinia? Dobre. Takže poď, kop. 1 asi. Hej, 1, 2. Nice. 1. 1. 3. Holy shit. 1. A 4. Nice. Kamo, ukáž. Hoď. Mi nehovor, že my sme... Kamo, my sme naťažili skoro stack dia. A ešte sú nejaké. OK, takže ešte sme sa... Teda Tomáš má ešte portal 8. Asi to našiel pred natáčaním. Emeraldy, takže aj to môžeme vyskúšať. Že aké to bude. Ja si myslím, že za chvíľu ty kokos budeme môcť mať full diamond armor, pretože... Holy shit, toho je veľa. Dobre, ukáž, koľko? 2. Nice, no dobre, celkom z normálneho padá tak 1, takže... No už mi padli 3, keď som vyťažil. Takže ešte jeden máme emerald, ale jeden z nich odbuchol creeper, takže celkom sad. Poď, ideš ho vyťažiť? Čo? Ten emerald. Ja aj tu. Koľko padlo? 4. Holy shit. Diamanty! Aha, diamant. OK, nice, takže sme našli... Aha, asi iba jeden. Či? Nie. Aha, nie. Ba. Holy shit. Tak celkom veľa diamantov, takže môžeme to aj otestovať. Zase. Kamo, mne to tak pripadá, že prídeme domov so stakom diamantov. OK. Daj mi ti diamanty. Všetky. OK. Kamo, sú za tebou. Prichodí zober. No. No a ty máš... Tu máš nejaké... Aha, OK. Ja ich idem ťažiť. OK, takže prvý. Jeden. Druhý... Počkaj. Neviem, koľko jeden padlo. Ďalší jeden. Tri. A dva. Nice, takže počkaj, koľko máme dia? No vyhoď mi ich. Dal som ti 7. No, akurát tak. To fakt? Ukáž. Kámo, to ukáž. Holy shit. Kámo, stack dia. Na, tu máš pretex. Takže druhá časť, alebo neviem aká časť, proste nejaká časť tohto dielu je ďalšia a to je teda Tomáš našiel túto úžasnú vec, ktorá sa volá, neviem, proste nejaké temple podvodné. Ale keďže nemáme žiadne poučny, tak to bude asi trošku ťažšie. A musíme teda zabiť toho týpka, čo tam je, toho bossa, lebo tam je aj boss, taký obrovský týpek. Takže dúfam, že sa nám to podarí a už tam asi ideme, takže hop. Ježiš, ma to sa môžeš.
Dobre, kamo, ja neviem, podľa mňa sa to už nejak nezlepší s tým, lebo tak, čo tam máme spraviť? Už sme zabili bossa a máme spanč. Načíname sa spanč? Ja neviem. Takže toto bylo všetko z tohto videa, dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, nezabudnite dať like a odber, bol som tu teda s Kikom a s Tomášom, čaute. Čauko. No čaute. A toto by bolo teda všetko. Dúfam, že sa uvidíme aj pri ďalšom videu. A čaute. A čaute.